kto vyhrá? Roman Reigns alebo The Rock? To zistíme v tomto videu. OK, takže čau ľudia. Som zvedavý, že kto tu nám vyhrá. Či Roman Reigns alebo The Rock, keď bol ešte mladý. Som na to veľmi zvedavý. Hrá sa tu samozrejme o pás. Zase nikoho neovládam a som OK. Roman Reigns mu rovno dá Spearu a v tomto zápase sa nehrá na počítanie. Ide tu len o to, kto ako prvý začne krvácať, vyhral. No, OK, ale The Rock chytil Romana Reignsa a šlahol ho. OK. Som zvedavý, že kto prvý bude mať krv. Ja si osobne myslím, že The Rock, lebo Romana Reignsa som častokrát sa nevidel. OK, The Rock robí svoj klasický útok. A bum. OK, tak Roman Reigns nevyzerá moc dobre. Ale to zase na druhú stranu len kvôli tomu, že The Rock vlastne na ňo použil dve ultimy. A Roman Reigns ešte jednu má. Tak, OK, už si sú kvit, ale aj tak, The Rocková bola silnejšia. Mu dala viacej damage. Ja sa divím, že nikto tam nezobral, čo som tam dal okrem palice. A to bola vlastne Barber, Betka, alebo Janet, a to je drevo s klincami. To kebyže mu dá v realite jednu bombu s tým drevom, v ktorom sú klince, tak začne krvácať instant. Za pár sekúnd už by bol hotový. OK, a som zvedavý, že jak to tento zápas dopadne. OK, on tam, ja neviem, čo tam robí teraz ten The Rock. No a si tam išiel dať spánuček. Jaj, to je takýto útok. Jaj, to je jak ultina pomaly. No mu dal damage jak ultine. Speara? Ne. OK. The Rock je na tom horšie, ale jak Roman Reigns. Že by zase išiel, teraz má ďalšiu ultinu. No ukáž, jak to opadne. Tak nemá ultinu. Bang. Aha, začali sa fackovať. No, fackovať, búchať. Bang. OK, som vedavý, kto vyhrá tento boxerský akože súboj. Tu, kde sa fackujú a mlátia. OK, ja si myslím, že ho vyhrá The Rock. Niečo mi hovorí, že ho vyhrá The Rock. Ale dobre si dávajú bomby. No tak to je šanca, že jeden z nich začne krvácať. Prečo sa nechal si dať bombu ten Roman Reigns, to nechápam. OK, teraz sa tu mlátia jak psychopati a Roman Reigns to prehral. OK, mal som pravdu. Typol som to správne. Oj, tak teraz dostane nohu, ne? OK, ja že už mu kopne nohou do tváre. Kebyže urobí, tak je konec. Pre tu na Romana Reignsa si myslím, že by dostal dobrú bombu. Ale keď sa pozrieme, Roman Reigns má už červené torzo. Čo už nie je dobré, keď má červené. Ne. Ok, ale to posledná The Rocková tento super útok, lebo už nemá hentie svoje pásky na rukách. Takže asi tak. Že už končí. Aha, tak aj končí. Tak to spraví bez pások. OK. A že to musí mať pásku. Nemusí, OK. Čo vybere? Vybere aj. No, a má to drevo s klincami, o ktorom som hovoril. Akože, tak aspoň ide vidieť, že wrestling je vážne nahraný, lebo v živote by sa nestalo to, že niekoho buchneš s drevom plných klincov a by bol úplne v pohode. Mne sa zdá, že on nemá The Rock už trošku zranený tvár. Sa zdá, že tam má modrinu. Ale neviem, či som videl správne. Tak Roman Reigns dostáva dobrú nakladačku v tento zápas. A pritom majú rovnaký rating. A fakt, má tam modrinu. Má tam monokel. A fakt, má dobré obytu. To vyzerá, keby už krvácal. To fakt, The Rock zopakoval jeho útok. Spearu Romana Reignsov. Niečo mi hovorí, že toto Roman Reigns nevyhral. Ale Spearu mu dal. OK, jak to bude vyzerať? Som zvedavý, že kto vyhrá. Že by ďalšia Speara?
Tak není ďalšia spíra. Bang. A tak to dal spír. To je dobré teda. Tak The Rock je dobré na zemi. Ale ja neviem, prečo nikto nezobral ten Barber Wire. Či Barber Wire. Či Barber Wire. Pane Bože. Dobre, to je jedno. No proste pálku s pletivom. Lebo to je najsilnejšia zbraň, sa mi zdá, v celej hre. Ok, tak The Rock sa išiel von z ringu. Ale vyzerá, že úplne dobre opadne. Ó, nie. Juj, tak to muselo zabolieť. Ok, a čo vybere? Stôl? Fakt, Roman Reigns si môže vybrať všetko. Všetko možné. On si môže vybrať drevo s klincami. On si môže vybrať veľké kladivo. On si môže vybrať pálku s pletivom. On si zo všetkého vybere drevený stôl. To ako prečo? Na čo by si bral drevený stôl? Je to úplne zbytočná zbraň. To je najzbytočnejšia zbraň v celej histórii normálne. Na čo by si bojoval so stolom? Prečo si proste nezobral si pálku a našľahol ho? Okay. Prosím, už si vyber On fakt ide zás pre ten stôl. On nejde pre stôl. Ja neverím. Ok, vyzerá, že ide ho sundať. Jaj, to na chrbte muselo strašne bolieť. Tak to zabolí. Ok, bere schody. Schody sú furt lepšie jak stôl. A to sú fejkové schody, veď sú prázdne, nie sú vyplnené. To čo je? Chcem reklamovať tie schody, to sa mi nepáči. Reálne schody, no to teda. To aj schvalujem. OK. Tak Roman Reigns vyzerá, že tento zápas asi úplne nevyhrá. Super. Roman Reigns si proste zobere ešte tie schody, len na to, aby ho The Rock s tými schodami aj tak proste šľahol. Prečo? Tak toto je koniec. Normálne, toto keď vyhrá, že Roman Reigns, tak ja neviem. Tak to bude zázrak. Myslím si, že teraz na ňu skočí a už bude krvácať. Reálne si to myslím. Tak. Podľa mňa je zázrak, že to prežil. OK, zasi bere drevo. Fakt. Čo urobil s tým drevom s tým drevom a s klincami? Čo bolo? To čo sa stalo? To hodil? A on sa to má jak magnet. Čo je? Roman Reigns je očividne magnet na kolo, alebo ja neviem. OK. OK. Tak The Rock je teraz na zemi. Že by vyliezol? Roman Reigns ne. Roman Reigns nevyužije situáciu, na čo by využil situáciu. To je úplne ničomu. Radšej si pôjdem k rohu a namiesto toho, aby som tam vyliezol a skočil na ňo, ne. Radšej budem kráčať okolo neho. A potom na poslednú chvíľu ho chytím a hodím o zem. A je konec. OK. Tak prekvapilo ma, že to teda vyhral Roman Reigns, pretože to je posledný človek, ktorý mi som povedal, že to vyhral normálne. Wow. OK, divím fakt, ako... Ja som čakal, že ten jeden prehrá na to, že ho niekto niečím šľahne. A nie na to, že niekto zoberie henty duté schody a hodí to niekomu do tvare. Fakt, na to by som nečakal, že niekto prehrá. Ok, chcem pozrieť si aspoň, že jak dopadli. Urobím z posledného replayu ako vždycky video. Tak. Takže môžeme sa vrátiť. Exit. Máme ešte dosť času. No a som zvedavý, že jak dopadol. Kde to máme? Tu máme video. Tak. Video. Highlight really. A toto by malo byť ono, hej. Edit. A som zvedavý, jak to dopadne. OK. Mňa zaujíma už len tento. Počkaj, to je niečo iné. Tu je CM Punk. Neviem, čo tu robí CM Punk. Nemáme The Rocka. To The Rock není. Toto bude The Rock. Edit. Tu je mal byť The Rock z Romanom Reigns. Či? Hej.
To je chvíľočka, to je 7 sekúnd. Som vybral asi zlý, či? Ale dobre, to sa mi nepáči, to není posledné. Ale dobre, bohužiaľ som to nejak zle urobil, nevadí, kašlem na to. A možno by som ešte spravil jeden taký rýchly, by sme mohli vyskúšať. Dáme si zase krv. Tak, a teraz. Dal by som Romana Reignsa a dal by som ho proti CM Punkovi. To je taký slabší. To bude celkom rýchlo. Nepôjde to ani o pás, o nič, proste taká rýchlovečka. Som zvedavý, že jak to dopadne. OK. NXT. Dobre, to je zaujímavé. A už tu prichádzajú. Skip cen a som zvedavý, kto to vyhrá. OK. Roman Reigns stojí na mieste. Aha, ja som Roman Reigns. Ja som zabudol dať proti AI-ku. No, to som teda pokazil. Bohužiaľ, tak máme po AI-ku. Tak budem musieť to ohľadať ja, nevadí. To už je jedno. Momentálne. A už som ako ten wrestling chvíľku nehral. Ale reakcie snáď mám dobré. Počkaj, to nechcem, ale ne. Bože, ja tu ešte zdechnem. Ale ja nemám rád Romana Reignsa, ja neznášam jeho spíru, to je tak strašná vec. O nie! Dobre. Mám ho, dobre, ja ho zdvihnem. Nie! Ja neviem, jak mám používať spíru. Ja to kašlem. Zdvihni ho a urob mu všetko, len ne. Ja neviem, jak sa robí spíra, ja to vzdávam. Tu máš. Jak mu mám urobiť spíru? Hej! Sprav spíru! OK. Bang. Dobre, vylezem von v ringu, ja to kašlem. Nebudem tu v ringu trapnúť, no, idem von. Nechcem ísť sem, bože. No to som teda pokazil. Dobre. Bang. Ani som sa netrafil, no tak to je tragédia. Môžete mi dať prosím inú abilitku ako spíru? To je úplne najhoršia abilitka pre mňa. Neznášam. Ja neverím, ja som to urobil. Ja som to urobil druhýkrát. Ja neviem. Si kokos. A prvýkrát, čo som urobil spíru. Ne! Páne Bože, to som pokazil. OK. Bum. Dostal som ešte do gebule a on ešte tu niečo ide vyzdvihnúť. OK. Aspoň CM Punk rozmýšľa normálne. Že čo si vyberá za zbraň. Určite lepšie ako ostatní. No poď. Poď sem. Teraz dostaneš. Tak. Stávaj. Pink! Dostaneš do hlavy. Poď, ja ťa tu mlatím. Neboj. Stanej trošku po hlave. Stávaj. Eno, pink. Vedľajak. Bože. Kopni ho. Reálne, čo je. Má strašne divné útoky ten Roman Reigns. OK. Ne, ja že ho plesknem. OK. Poď sem. Ťa vyprieskam s tou baseballkou. Už bože, už prestaň. Neprotestuj. Haló, pohni. Ja nemám na to celý deň. Môžeš radšej niečo robiť? Prosím ťa. Fakt? Super. A ešte mi tu urobí toto. Dobre, tu skopnem. To je zaujímavé. Dobre, tu mu dám jednu spíru. Stávaj. Narejdžujem sa. Budem narejdžovaný. Absolutne nič neurobí. Super, no. Tu ho plesknem po hlave. Aj pokoj. No už ho pleskni, bože. My sme na prechádzke. No jak tu máš po hlave. Tu máš červenú hlavu. Podľa. No už bože, jak môžeš toľko toho vydržať. Mi daj pokoj. Môže zatiaľ mu už tiec tá krv? Alebo tu budeme do večera. Tak, neverím.
Tak tento tu skončí úplne. Dobre. To nebolo najťažšie. Tak to by bolo všetko pre toto video. Dúfam, že sa vám páčilo a pokiaľ by ste chceli z wrestlingu ďalší diel, tak mi samozrejme napíšte do komentárov a za 5 lajkov natočím ďalší diel. My sa vidíme u ďalšieho videa. Čau.